Program Slice sa dá prepojiť s ľubovoľným medicínskym softvérom pre poskytovateľov zdravotníckej starostlivosti. Ukážeme si, ako funguje program Slice, keď je prepojený s ambulantným softvérom Ambis a s nemocničným softvérom Lozis od firmy ProSoft Košice. Najskôr by sme si ukázali prepojenie Sliceu s ambulantným programom Ambis. Lekár sa prihlási do systému Ambis. Identifikuje pacienta, napríklad Ján Novák. Lekár chce pánovi Novákovi predpísať lieky a preto otvára zložku Recept a vpisuje názov lieku. Z číselníku vyberá konkrétny kód lieku, napríklad Alfuzosin Sandoz 10 mg. Ak chce lekár zistiť viacej informácií o tomto lieku, kliká na ikonku Slice. Ako vidíme, máme tu viacero informácií o lieku, napríklad jeho ATC skupinu, aké je v ňom liečivo, aká je generická preskripcia, pomocné látky, taktiež interakcie liečiva, aj celé SPCčko. Dá sa zistiť jeho cena, spôsob úhrady u zdravotnej poisťovne a taktiež aj doba použiteľnosti. Po zistení konkrétnych informácií sa vraciame naspäť do programu Ambis. Lekár odsúhlasí výber a do receptu doplní ďalšie údaje a vykoná zápis v recepte. Obdobným spôsobom lekár vyberá, kontroluje a predpisuje pacientovi ďalšie lieky. Program Slice umožňuje kontrolu liekových interakcií priamo v Ambise. Je treba pritom brať do úvahy obdobie preskripcie lieku. Interakcie medzi dnes predpísanými liekmi skontroluje klikom na ikonu Slice. Ak chce lekár zistiť interakcie medzi liekmi predpísanými za dlhšie obdobie, postupuje takto. Klikne na kartu prehľady, ďalej na predpísané lieky, vyberie obdobie, napríklad od prvého dňa minulého mesiaca a klikne na ikonku Slice. Týmto končíme ukážku s Ambisom a prechádzame k ukážke prepojenia Sliceu s nemocničným programom Lozis. Lekár sa prihlási do systému Lozis. Identifikuje pacienta. Chce mu predpísať ďalší liek, tak vyberá kartu preskripcia liečiv. Tu vidíme záložku predpísaných liekov, ktoré boli pacientke predpísané od začiatku jej hospitalizácie. Lekár chce však predpísať ďalší liek, napríklad Micardis Plus. Postupuje obdobne ako u ambulantného programu Ambis. Z číselníku vyberá príslušný kód lieku Micardis Plus. Klikom na ikonku Slice si môže zobraziť ďalšie informácie o danom lieku. Ďalej sa vracia naspäť do číselníku, zapisuje liek a pridáva liek do zoznamu predpísaných liekov.
Kontrola liekových interakcií od začiatku hospitalizácie sa robí klikom na ikonku Slice. Po kliku na ikonku nám zobrazí interakcie medzi jednotlivými liekmi. To je všetko ku prezentácii a ďakujeme vám za pozornosť.